Keď chceš získať 30 eur zadarmo, ktoré môžeš minúť na čokoľvek, čo len chceš, klikni dole do popisu videa, kde máš návod a link na založenie si účtu. NordVPN zariadenie dosť. No, však čo budem odprávať? Dobre, už. Vieš, tá Jovita? Tá zlinča? Áno. No. No tak idem na vec, vieš, už proste takto som tam vyšiel. Všetko pohode, ľúbilo sa a potom som myslel, že sem. A že to, že bolelo. No čakaj, čo čakáš? 15. Tak ale pôjde. Oni sú zradné, my. Ženské, ty kokos. 15, hľadze na fulku, ale ja vám to. Čakajte k tomu. A čo by ja tá Eva? Eva nič, ja už bráňam zase, pechtujem. To bol pre vás ako folí. Čau, ješ, čo máte chalani? Rafael. Čaute. Nazdar. Oh, oh. Nazdar, tá korona. Nazdar. Ty čo tu? Tak ty nerobil si žumpe, že sa potápal na hodinu? Vyhodil. Žiadne. Žiadne. Minerálku je tam. Minerálku. No. Ja, ale je to smedný. Ja. Divinčo. Aby chlást strašne hlava popovedal. To dojde. No, to čo? Dojde ma, ale však čup, čup, môžeš spomenúť. Dobre, čaute. Čau, čau. Utopence si kľudne zjedz, ale oca z nich mi nehaj. Dobre, to mám na vlasy. No. Počkaj chvíľku, počkaj. Našiel som vajgel, mami. Dobre? Čau, musím končiť. Čo je za hnusné video? Vajgel. Mňa! No to je... Malataro, čau! Fakt ideme nabiť niekomu, kto v koľke žral oné žmolky z ryti. Dala si ich takto na kašu. A však už to možno vyrástol. Ja neviem. Keď... No, nehovorím, že si vyrástol, že? Ja už to nerobím! No, otvor teda. No a z osmička vyhodili, pretože som spoložiakom kradol ponožky, no a potom som prešiel na o 2 roky samozrejme neskôr na strednú žumparskú školu, kde som zase klasicky nedokončil, no ale... Lebo si jedol hovno. No v podstate. A čo tu robíš, Dinčík? No hej, také smutičko si robím, akože necvičím, ale takto mi to proste chutí, no. Vajíčko, vieš, pridáš, máš aspoň nejaké proteíniky a tak, no. Kečup. No to si dám kečup. No takže tak, no. Frajerka čo? Kolu! No. Zatiaľ nemám, ale akože hľadám si, som na jednej zoznamke. Tu nejaká tam dáva. Tak, no však viete, ak to chodí. A to tu nejaká, ty si istý? To sa tam moc nehodilo, ne? Jasne, to dáva tomu takú dobrú aromu. S kečupom, proťakom a mliekom? Hej. To musím skúsiť niekedy. Pomyslíme troška, tak. Troška to bude hučať, ale tak... To musím skúsiť. To vyzerá... Chlapci, to sú svaly. Potrasne, ako sorry bráško, toto nemôže vypiť. Zaseklo. To nemôže vypiť toto. Jo, ide sem. Aj, sorry, hej. Ježiš. Bráško, nepiť, neviem. Fuj. To... Subgoal? Čo? Čo to si spravím teraz, chlapci, to nič? To môže byť dobrodka určite. Až na ten proteín, na mlieko tam. Strašne smrdí. Strašne. Kvrty, ale... Jaj. Ja viem, čo to smrdí. Čo? No to sú olomoucké sirečky. To perfektne vyšipu plesenčáte medzi nohami a potom lepšie dozrejú medzi nohami. Tak tebe je... To nedá dohu byť isto, že nie? Naša 50 ročná rodina tradícia. Zaujímavá rodina. Ja by som chcel takú rodinu. Tak to som odpadol. Ja neviem, čo s tým chlapcom. Najprv tie hovna, potom to žrádlo.
No ja by som šiel domov, necítim sa tu dobre, si chytím ešte zotačku. Kde si bol? Chval som. Tak dlho? Tak normálne, ferem, bolo. A, som si odpadal, hovno, dobre to. Dobre to. No, ja sa nemôj ruky. Ne, však som doma. Však som doma! Toto sa tiež robí, počkaj. Takto. Rafi. Dobre, Rafi, poďme. Rafi, je v kozmetičke, idem na to. A Rafi je pohodičke. To je ste meno? No, v podstate. V podstate idem do piče. Už tu nebudem ani sekundu. A čo teda? Vlastnou cestou sa nikdy nestretneme. Napríklad. Koko... Aj! Otvor to. Chali, môžem ešte poslednú otázočku? Ši, otvor to! Poslednú otázočku. Netrvám niekomu srať. Rafael, tak čo vás trápi? No, každú noc sa budem 3:20 na to, že mám neskutočnú chuť na sračku. Ale že neskutočnú. A bez toho nezaspím, že by som nepil teplé... To je úle toto video. A máte aj nejaké obľúbené hovna? No, konkrétnejšie mám rád psie bielkasté hovna, kráľovské s kúskom trávy, mačacie s kukuričkou, a obľúbujem hlavne srnčie bobky. Ja mám radšej. OK. V mojej branži som sa stretol so všakovakými typmi ľudí. A pre vás mám tiež výsledok. Tu je. Choď do piče, ty prasa hnusné smradlavé. Prosím? Zmizni. Vyzmizni. Zmizni. No tak? Zmizni. Ja to takto preletelo, takto to preletelo. Takto mŕte župa. Mňa sa to môže. A boku mi dávam reklamu, že... Nechom. Chváľ, ľudí. Bolo to dobre? Ukáž šule, môžem vidieť aspoň ten konec? Keď sa ťa pýtam! Drzíš šulehovsky, ty koko. La! To ti priebaný, jebe ti už. Joj. Ty chod do piče, vo sranu. To tam asi nemalo byť, nie? To sa chalani pomýlili. Toto tam asi už nemalo byť. Osran. Dobré video. Ty sa mi dotkol jazykov. Môže byť. Zisti, ako môžeš získať 30 € za 3 minúty. Pre viac informácií klikni dole do popisu videa.